Ahoj, už máte najnovšie číslo časopisu Slovakman? To decembrové so mnou na titulke. Ak ešte nie, tak vám poviem pár dôvodov, prečo si ho musíte čím skôr zaobstarať do zbierky. V prvom rade musím spomenúť predplatiteľskú súťaž, kde ste v hre o super ceny, ako napríklad iPad, let balónom, pobyt v štvorhviezdičkovom hoteli pre 2 osoby, ale aj taký kurz odstreľovača v hodnote 390 eur. No, ďalej sa v našom časopise dočítate o tom, ako sme testovali novú Škodu Fabiu. Je tam veľa rozhovorov, veľa súťaží, napríklad taká súťaž pre fotografu, alebo teda pre ľudí, ktorí radi fotia, ale tiež je tam súťaž pre dievčatá, ktoré sa radi fotia. A tá súťaž je o tom, že kto sa dostane na náš kalendár a tá súťaž stále pretrváva. Nájdete v časopise veľa pekných dievčat, napríklad takú blogerku Sweet Lady Lollipop a tiež je tam rozhovor so mnou. Nájdete tu super články, dozviete sa o tom, ako zbaliť nejaké dievča, ale verím, že s tým nemáte problém. A tiež sa dozviete, ako sa máte ku nám správať, keď máme svoje dni. Musíte byť veľmi citliví a pozorní. Nájdete tu nejaké tipy na darčeky, ak si neviete ešte rady, s čím, teda čo kúpite. Ja som na tom rovnako. No a asi už nebudem ďalej prezrádzať. Musíte si to pozrieť sami, aby som vás o niečo nepripravila. Ak máte problém s fajčením, tak určite vám pomôže článok o tom, ako prestať. A mňa osobne zaujal článok o 22 najbizárnejších úmrtí, pretože ma také veci fascinujú. Ale nemyslíte si o mne niečo zlé. Tak prajem vám pekný zvyšok dňa a týždňa, užite si víkend a majte sa pekne. Ahoj!